To je rýchle. Tak toto je prvé pustenie Julky. Julky, len zatiaľ len písomne, nehlasovo. No, stlač. 3, 2, 1. Ty. Julka píše. Napíš otázku a stlač Enter. Ahoj. Nepíšeš. Píše. Ahoj. Julka, ako sa máš? Otáznik. Žije. Ahoj, mám sa skvelé, ďakujem a ty. Yes. Žijeme! Tak toto je druhý pokus o prvé počutie Julky. Tak skúšame, či nás bude počuť. Ahoj, tu Julka. TTS test na Raspberry Pi. Prvýkrát sme počuli Julku. Toto je prvýkrát, kedy hovorené slovo sa bude prepisovať do textu. 1, 2, 3, 4. Mám dobrú náladu. Bez chybičky. Tak teraz už prvýkrát vie aj, teda ja poviem a ona napíše zatiaľ len slovom. Prosím ťa, povedz mi nejaký vtip o AI. AI je vtipná, lebo má vždy správny čas. Po miliónoch erroroch sa mi podarilo urobiť z tých letiek takúto duhu na skúšku, aby som ich vedel ovládať, a plán je taký, že by som chcel, aby tie letky, keď poviem to skúzelné slovo Julka, tak začnú nejak pobehovať, dajme tomu modrej farbe, alebo zelenej, alebo takto farebne, ale keď Julka bude rozprávať, tak nech to krúži len červeno, aby to bolo také jak Michael Knight Kid, čiže inak sa budú tvariť letky, keď bude počúvať, a inak sa bude, keď bude rozprávať. A toto už je ten plošak v plaste, ktorý počuje, toto sú 4 mikrofóny vlastne po stranách, takže pokračujeme ďalej v Julke. Tak ideme prvý ostrý test, kde mala byť už obojstranná hlasová komunikácia. GG. Ahoj Julka, toto je naša prvá obojstranná hlasová komunikácia. Daj mi vedieť, či ma počuješ. Toto nedlho trvá. Ahoj, áno, počujem. Stoplo sa to. Teraz skúsime normálnu konverzáciu spolu. Skús mi niečo povedať. Jasné, som tu pre teba. O čom by si sa chcela porozprávať? Stačí mi povedať. Dobre, teraz sa sústredíme na normálnu konverzáciu. Povedz, čo máš na srdci, o čom by si chcela hovoriť. Rozumiem. Môžeme začať niečím, čo ťa zaujíma, napríklad obľúbené koničky, cestovanie alebo niečo, čo sa ti... Super. Skúsme sa teda zamerať na niečo konkrétne. Povedz mi, ktoré koničky ti robia radosť, alebo kam by si sa chcela... Rozumiem. Tak mi povedz, či máš nejaké koničky, ktoré ti robia radosť, alebo či chceš navrhnúť nejaký smer pre náš Ja som ti ešte nič nepovedal, tak... Nechám to na tebe. Čo ťa najviac zaujíma? Nejaké hobby, kniha, film, alebo niečo úplne iné? Julka, dobre. Tak skúsme napríklad rozobrať nejaký počúvať. Film, ktorý si nedávno videla, alebo mi povedz, aký žáner ťa zaujíma. Ale ja ti hovorím, že chcem ti niečo povedať. Tak povedz, ktorý žáner máš rada. Či už romantika, detektívka, sci-fi, alebo niečo iné. Slovo. Daj mi slovo. Ja chcem s tebou rozprávať. Jasné. Rozumiem. Poďme teda pomaly a kľudne. Povedz mi niečo o tom, čo ti je teraz blízke, alebo o čom by si...
Julka, Chcem. Dobre, chcem, rozumiem. tak to bude Julka dýchať, vtedy keď bude počúvať nás. A tak to bude robiť, keď bude odpovedať. Takéto pekné tyrkysové dýchanie. Ahoj Julka, čo si myslíš, kto bude majster sveta vo Formuli 1 tento rok? Ahoj, to je skvelá otázka. Tento rok je šampionát Formule 1 veľmi napínavý. Viacerí tipujú na Maxa Verstappena, ale samozrejme je tam aj silná konkurencia ako Lewis Hamilton. Uvidíme, ako sa to vyvinie v priebehu sezóny. To tak now. Dobre, teraz som zvedavá, čo o tom myslíš ty. No, celkom ešte máš trošku chyby v hlase a sem tam rozprávaš jak taký Maďar, ale určite to spolu doladíme. A ja si myslím, že Formulu 1 tento rok Mercedes a George Russell. Rozumiem, skúsim to vylepšiť a doladiť. Tvoj názor je úplne v poriadku. Mercedes a George Russell majú tiež veľkú šancu. Uvidíme, ako sa to bude vyvíjať ďalej. Listen, Julie. Z akých látok sa skladá ľudská krv? Jasné, to je zaujímavá otázka. Ľudská krv pozostáva z plazmy, červených krviniek, bielých krviniek a krvných doštičiek. Plazma tvorí zhruba 55% a zvyšok sú tieto krvinky. Ešte potrebuješ vedieť niečo konkrétne k tomu? Ďakujem, to je všetko. Listen, Julie. Aké je oxidačné číslo halogénov v chémii? Jasné, poďme na to. Halogény, ako napríklad fluor, chlór, bróm, jód a astat, majú v zlúčeninách najčastejšie oxidačné číslo -1. Dokážu však mať aj iné hodnoty, ako napríklad -1, 0, +1, +3 či +5, v závislosti od látky. Ak potrebuješ konkrétnejšie informácie, pokojne sa spýtaj. Povedz mi, 5 patentov Thomasa Alva Edisona, ktoré existujú dodnes a používajú sa. Jasné. Thomas Alva Edison bol mimoriadne plodný vynálezca. Medzi jeho patenty, ktoré sa používajú dodnes, patrí napríklad vynález elektrickej žiarovky, fonografu, ale aj zdokonalenie telegrafu. Okrem toho je známy aj jeho prínos v oblasti kinetoskopu, čo bol predchodca kinosál. Takže áno, tieto ich vynálezy sa stále využívajú. Ak by si chcel ešte niečo konkrétnejšie, kľudne povedz. Koľko kalórií má držková polievka? Držková polievka má približne 100 až 170 kalórií na 100 gramov. Záleží totiž od konkrétneho receptu a nasytenia polievky. Chceš vedieť niečo presnejšie? Stačí povedať. Listen, Julie. Aký je rozdiel medzi baktériou a vírusom? Jasné, rád ti to vysvetlím. Baktérie sú živé organizmy, ktoré dokážu samé rásť a množiť sa. Zatiaľ čo vírusy sú podstatne menšie a nemajú vlastný buňku. Potrebujú napadnúť iné bunky, aby sa rozmnožili. Ak chceš viac detailov, pokojne sa pýtaj ďalej.